Riaditeľ úradu kriminálnej polície. 19. júna sa v Zámockej kaviarni uskutočnila beseda s autorom Petrom Schlosserom. Peter Schlosser je bývalý policajt. Sprvu začínal ako radový policajt, neskôr riadil okresnú kriminálku, pôsobil v riadiacich funkciách na špecializovaných útvaroch zameraných na boj s organizovaným zločinom. V roku 2012 bol pri zrode policajného útvaru NAKA. Dnes som prišiel do tohoto pekného regiónu v pozadí s nádherným zámkom za nami predstaviť moju literárnu tvorbu. Môj pseudonym je Peter Schlosser a z mojej 30-ročnej policajnej kariéry píšem detektívky, pri ktorých písaní vychádzam z vlastných skúseností. V každej knihe opisujem kriminálne činy alebo zločiny, pri ktorých objasňovaní som stále buď osobne, ako ešte výkonný policajt, alebo potom ako nadriadený. Inšpiráciu pre jeho knihy čerpal práve z policajného prostredia. Jeho knihy vtiahli do deja mimoriadne veľa čitateľov, aj vďaka znalosti metód policajného vyšetrovania či zákernosti, ktoré sa dejú. Za svoju debutovú knihu Mafiánska poprava získal ocenenie Panterej Awards, slovenský knižný debutant roku 2019. Hneď v prvej knihe Mafiánska poprava s dôležitým otáznikom na konci som opisoval prípad vraždy podnikateľa, kde toho skutočného vraha som vypočúval osobne a potom nasledovali ďalšie knihy, za ktoré som získal rôzne ocenenia. Naposledy teraz pred mesiacom som za druhú a tretiu knihu získal ocenenie Zlatá kniha vydavateľstva IKAR. Na jeseň vyjde 7. kniha, ktorú som dopísal pred niekoľkými dňami, kde opäť opisujem prípad, pri ktorého objasňovaní som sa podielal ako policajt. Že ja som nikdy nechcel byť policajtom, alebo som to neplánoval. Naplánovali to moji rodičia s mojím strikom, ktorý sa volal Schlosser a písal sa po nemecky. Môj strýko bol taká autorita v rodine celej, pretože bol policajný vyšetrovateľ, bol šéf vyšetrovačky v Petržalke, tak nejakým spôsobom presvedčil moju mamu, že moja mama sa volá Marta, že Marta, daj ho za policajta. Takže tak sa stal z Petra Chudého, čo je vlastne moje skutočné meno, policajt. Podujatie sa uskutočnilo v rámci projektu Zámocké letné noci s detektívkou. Toto podujatie zorganizovala Mestská knižnica v Holíči v spolupráci s mestom Holíč. O hudobný program sa postaral Kamil Veselský. Podujatie bolo podporené z verejných zdrojov Fondu na podporu umenia.